Čaute a vítam vás pri novom videu. Dneska ideme ochutnať Spicy TNT Pringlesky. Podľa mňa sú veľmi dobré. Neviem sa dočkať. No takže ideme ich už ochutnať. Točím teraz s Turbom, ja som Myšiak.sk, kto ma nepozná, tak nech ma spozná. A ja budem točiť ďalšie shorty s ním, niekedy. Ideme ochutnať. 3. Keby ste chceli to kúpiť, tak by ste mohli to kúpiť v vietnamských obchodoch. Zlacenili to teraz v tomto roku. Je to limitovaná edícia. A stojí to maximálne iba euro. No takže 3, 4, Ari. Jo, chopko, kamo. Zhodím kúpať. Co? A to ti práve kúšok. Vôbec. Spali ti to iba jazyk. Hej. No takže, pre dnešek to bude všetko, tak vítam vás u nového videa. Ahojte. Čau.